Romčo, pozdravujeme a ďakujeme veľmi pekne. My sme to hovorili už niekoľkokrát, že práve dnešným dňom u nás na Markíze v celej spoločnosti CME štartuje Zelený týždeň. Zeleným týždňom chceme poukázať na hrozbu klimatických zmien a chceme poukázať aj na to, ako stále znečisťujeme túto planetu a chceme to zmeniť, samozrejme. A viem, že istým spôsobom to chce zmeniť aj náš kolega Viktor Vince. Ahoj, dobré ránko ti želám. Ahoj, áno, správne si to povedal, nemám čo dodať. Je to tak. Niečo nám predsa len dodaj, my sa nachádzame pred komunitnou záhradkou. Sme veľmi radi, že tu ináč máme komunitnú záhradku. Kvietka sa z toho teší takisto v tomto daždi. Čo iné by sme si prijali ako poriadny dážď, aby to všetko rástlo? Ty si prosím ťa už niekedy v živote niečo vypestoval, alebo nemáš v záhradkárčeniu nejaký veľký vzťah? Keďže žijeme v bytovke, tak je to veľmi, tie možnosti sú veľmi obmedzené, ale ja si pamätám, že moji starí rodičia, aj moji svokrovci, aj moji rodičia, že sú do nejakej miery veľkými záhradkármi, takže ja som vlastne k tomu mal blízko minimálne vizuálne, ale čím ďalej, tým viac sa ten môj vzťah k tomu pestuje, lebo proste to, čo sa vypestuje doma, tak to je dobré, hej, že viem presne, čo tam je, viem, ako sa to stalo, viem, čo si dávam do jedla, viem, čo si dávam potom do úst, takže je to super. Môžem aj ja, prepáč, že nemám mikrofón k dispozícii, takže som len odkazaná na to, že si ma aj všimneš počas tohto vstupu. Chcem sa spýtať Viktora, lebo dnes sa rozprávame o neplitvaní jedlom, aby sme si naozaj to jedlo vážili, lebo strašne veľa jedla vyhadzujeme. Ako vy riešite veci s jedlom s Adelkou doma? Ako sa vám darí možno neplitvať? A niekedy to je trošku také na nervy lezúce, ale my ideme, že úplne do totálneho gruntu, čo sa týka jedla, že tam zostane kus papriky, ktorý v chladničke je odrezaný a je tam taký, že centimeter. Nie, toto ešte do niečoho musíme hodiť. Proste snažíme sa ísť na úplnú omrvinku a keď vznikne potom nejaký biologický odpad, tak my sme ešte cez covidovú pandémiu chovali dážďovky, ktoré nám vyrábali kompost. Dnes už aj v meste, vlastne vo všetkých obciach sa zbiera biologický odpad, takže by to nemalo tak v takej miere končiť na skládkach. Takže celý ten proces je tak započatý od začiatku až do konca minimálne v našej domácnosti. Ty si povedal, že bývate v byte, nemáte záhradku, ale máte balkón alebo terasu? Máme terasu. No, tak pozri, všetko to, čo vidíš aj tuto, vzadu, v tejto našej komunitnej záhradke, nie je problém naozaj vypestovať si aj na balkóne, takže teraz už nemáš výhovorku, že nemáme záhradu a nemáme si ako pestovať. Máte ako, alebo sa budeš starať napríklad tu za Markízovo to. Tuto hneď je redakcia spravodajstva, kde sedím, takže toto je vlastne tiež takou mojou malou terasou, môžem si sem vybehnúť, niečo dopestovať a zoberiem si možno aj domov. Dobre, môžeš si zobrať pokojne aj domov, ja ťa budem chodiť kontrolovať, dobre, že či si tu každý deň. Teraz polievať nemusíš, lebo urobí to za teba obloha, príroda, ale čo za teba príroda neurobí, je pokrstiť túto záhradku, pretože ty si krstným otcom. No ja budem, ak dovolíte, pozrite, ja budem strihať pásku pri tomto nástroji záhradnom a ja vám podám krhličky a vy budete krstnými rodičmi, dobre? Urobíme to spoločne. Veľmi dobré a radi. Kvetke túto zotu, pokojne. Zvládneš to, zahod ten dážnik, už aj tak zmokneme. Ten dáž je podľa mňa to najžiadajúcejšie, čo by sme mohli chcieť takto na krst záhradky. No poďme na to, akt krstenia môžeme započať práve v tomto momente a komunitná záhradka snáď bude dlho žiť. Wey! No a teda želáme jej čo? Želáme jej veľa, veľa úrody, rastu. Aj tu to dáme troška. Takto, Viktor, dobre krstíme? Dobre, počkaj, Rajd.